Vysielať naživo, začína sa vysielať a ja som veľce rád, že sa to podarilo, že som tu a že vy ste tu tiež. Zase minútku meškám, ale som tu a podarilo sa to, takže konečne si môžeme porozprávať veci, ktoré som vám chcel povedať už dávno a som veľmi rád, že máme takúto možnosť, ja sa snažím zlepšovať a vidíme a počujeme. Super, Michal, ďakujem, to som chcel hneď povedať, aby ste mi napísali. Čo hovoríte na tento obraz inak? Som vo svojom štúdiu a toto je jedna z vecí, ktoré sa mi podarili v roku 2021. Dlho som to chcel a túžil potom, aby som mal svoj vlastný priestor, kde môžem slobodne pracovať a robiť si, čo chcem. Takže už to mám. Jedna drobnosť je, že ten internet, ktorý tu je, nie je úplne dobrý. No a to je dosť blbé, keď... Štoky, zdravím ťa. To je dosť blbé, keď ste youtuber, keď nemáte dobrý internet, ale som tu. Uvidíme, jak to bude vyzerať. Malo by to vysielať vo Full HD. Mám dokonca zariadenie, alebo zariadenia, ktoré sú schopné vysielať v 4K, ale som to skúšal a nešlo mi to ešte. Ale vždy sa dá všetko zlepšiť. Doug! Hey, man! To je môj kamoš z Ameriky. I see you, man, and after a long time, I see you again. Well, just write me, how are you, what's up with you? I haven't heard about you for a long time. I will continue in Slovak language, so pardon me that, but at least write me how you're doing. Decka, sorry, ale som ho chcel pozdraviť, úplne ma prekvapil, je to môj kamoš, keď som bol v Amerike, tak som ho tam spoznal a celkom taký fajn chalan, pomohol mi v mnohých veciach a pre mňa to bolo super, keď som tam bol s hlou Riťou, že ma niekam odviezol alebo mi ukázal, pomohol mi vybaviť, takže som ho chcel aspoň takto pozdraviť. Je to taký zvláštny týpek, ale každý z nás je trochu zvláštny, však. Super obraz, super svetlo, Lucian, díky. Hlavne aj som zvedavý na zvuk, ktorý minule robil Šarapatu, ale teraz vyzerá, že to je dobré, takže tak. No a som aj rád za tento obraz. Ja mám aj svetla, mám to tu nasvietené, červená, moja obľúbená farba, však preto aj Fit magazín, sú to naše farby, ktoré používam, takže to tu takto vyzerá. A Erik píše, že to nejako seká. No tak vidíte, možno je problém s tým internetom. Aj keď Hans zase píše, že hezký večer, vše jede OK. Ahoj Vali, pozdravujem z Košic, na budúce dáme pivko. Lucián, asi nie, mne pivo nechutí. Napíšte mi, odkiaľ ma sledujete, som rád, že ste tu z rôznych kútov, napríklad aj z Košíc alebo z Čiech. A hlavne v poslednej dobe som vysielal tréningy naživo a aj budem, takže verím, že sa pripojíte niekedy a že si so mnou zacvičíte aj tento víkend. Vidíte, chcem Denisa, toho môjho kamoša trénera, prehovoriť na to, aby si so mnou zacvičil. A mohli by sme to spolu odvysielať naživo. Na tom Wake Lake-u, chvála Bohu, majú dobrú Wi-Fi. Takže to mi ani nenapadlo, že odtiaľ by sa dali robiť aj vysielania, živé tréningy. No a rád vás uvidím cez víkend na ďalšom tréningu. No a vlastne chcel som dať takýto stream, chcel som sa s vami porozprávať, chcel som začať možno viac takto streamovať naživo a robiť aj takýto spôsob komunikácie s vami a takýto spôsob videí. Priznám sa, že musím sa to celé naučiť, mám tu kopec vecí, ktoré ešte nie sú pre mňa úplne samozrejmé, ale napríklad, pozrite sa, viem si prepnúť kameru. Aha. Takto si prepnem kameru.
No a to nie, že by som... to vám len chcem ukázať. Teraz mám túto kameru. Proste ide o to, že mám záložný zdroj všetkého. Mám tu dva mikrofóny, dve kamery. Keby sa niečo posralo, tak jednoducho to tu mám všetko takto spravené. Ale ideme na túto kameru teraz. A tá má oveľa lepší obraz. Na druhej strane niekedy ten lepší obraz môže znamenať horší obraz, lebo vysielam cez kameru, ktorá má veľmi dobrý bitrate. Neviem, čo to je, nepýtajte sa ma, ale je to vlastne množstvo dát, ktoré za, myslím, sekundu alebo za minútu vysiela. No, a keď je vysoký, tak je síce lepší obraz, ale keď je internet slabý, tak môže to spôsobovať problém. Ďalšia vec, ktorou sa chcem popasovať, je, že musíte mať zjednotené FPS, to znamená frames per second, alebo teda počet záberov za sekundu. To dávno poznám z natáčania, najčastejšie natáčame na 24 obrázkov za sekundu a niekedy na 30. Lenže v tomto zase streame je to zase niečo iné a zase tam vznikajú problémy. Napríklad na mojom notebooku mám 4 USB-C vstupy a zistil som, že keď zapojím túto kameru, tak iba v jednom to funguje. A to sú všetko také veci, čo mi komplikujú celý život. Ale našťastie, krok po kroku sa to zlepšuje. No a ja som vždy rád, keď takto máme živé vysielania, keď sa máme spolu. Hlavne teda živé tréningy, ale dnes som vám chcel tak porozprávať o tom mojom predchádzajúcom roku, ale hlavne o tom, čo plánujem budúci rok. Pozdravím vás všetkých a skúsime si to tak zhrnúť, čo som zažil, čo sme zažili spolu, čo ste možno zažili vy. A pozriem sa, odkiaľ ma sledujete. A hneď ďalšiu úlohu mám pre vás, že napíšte mi v roku 2021, čo z mojej práce vám tak najviac utkvelo v pamäti, čo ste si zapamätali, čo vám najviac pomohlo. Som na to zvedavý, lebo chcel som, aby sme si toto vysielanie to celé tak pripomenuli, prešli ten rok, máme začiatok nového roku a verím, že aj vymyslíme nejaké zaujímavé veci do nového roku. Takže, ak ste ešte nenapísali, odkiaľ ma sledujete, napíšte, idem sa na to pozrieť a som veľmi zvedavý. Ak ste už napísali, odkiaľ ma sledujete, tak druhá úloha je, napíšte mi za predchádzajúci rok, čo z mojej práce sa vám najviac páčilo, možno aké video, možno ste čítali moju knihu, možno som vás niečím zaujal, možno vám niečo pomohlo, nakoplo, motivovalo, začal som robiť tréningy naživo, ale aj tréningový program domáce svaly, zvaly, možno niektorí máte. Takže to mi napíšte ako druhú vec, takú najlepšiu spomienku na mňa alebo so mnou z roku 2021. No a teda, super obraz, super svetlo, no tak ja už neviem. Dneska som odpoledne trénoval bieh na páse 20 km, tempo na 1 km 5.13. Wow, Luna, tak ty si ozaj makačka, to by som ja určite nezvládol. Michal, pozdravujem do Prahy, pozdravujem do Ilavy, Zebaľa, pozdravujem Lunu do Ostravy. Ahoj Vali, radšej zelený čaj ako pivo. Áno, ináč je to pravda a žiadajte dôkaz místo slibu, sa hovorilo v jednej reklame. Pozrite sa, ja si vždycky takto varím čaj. Ráno si navarím väčšinou 2 litre čaju, vezmem si do termosky a tu na to popíjam. No, ale aby ste nepovedali, že som taký správňak, tak mám tu aj Colu Zero. Ale ináč mám ju už asi 2 týždne neotvorenú. Väčšinou teda uprednostňujem ten čaj. Ale mám ju tu, lebo niekedy mám chuť na Colu Zero. Takže dám si niekedy aj to. Niektorí ľudia sú proti tomu, ale Cola Zero, že vraj ešte nikoho nezabila. Pozdravujem aj do Liberca, Hansa, Jeníka, Erik. Pozdravujem ťa zo stredného Slovenska. Kokava nad Rimavicou práve z domáceho fitka. Nič nás nezastaví, povedal Vali. Tak, pozdravujem do Kokavy nad Rimavicou, Erik.
pozdravujem aj do Žiaru nad Hronom, aj z Pezinka, čo je tu kúsok. Bol som tam aj cvičiť párkrát. Roman, trenérko, začni trénovať ľudí, ako si to robil predtým. Bude to viac užitočné pre tvojich zverencov, lebo tieto videá všelijaké o online veľa ľudí nepotrebuje. Veľa ľudí by chcelo radšej tréning. No, už to moc nechcem robiť, Roman, chcem sa posunúť do toho online priestoru, takže každý si môže nájsť svoje, ale ja som sa našiel v tomto a mám, však robím tréningové videá o tréningu, takže môžeš so mnou cvičiť, mám ten online program, no a jeden veľký projekt pripravujem, ale o tom vám poviem až neskôr, kde budete môcť so mnou cvičiť každý deň naživo. Ale ku všetkému dojdeme, takže možno, že Roman, toto ťa zaujme. A mám program, aj o tom poviem, kde ľudí učím, jak si nastaviť tréning strávu. To je veľmi zaujímavá vec a aj dnes sa prihlásil jeden človek. A ja som nadšený z každého študenta, lebo je to taký môj, to najlepšie, čo viem spraviť. Proste chcel som, aby som spravil taký ten najlepší, to najlepšie, čo dokážem urobiť. Pozdravujem aj do Bardejova, pozdravujem do Košíc, tam už sme tu niekoho mali z Košíc, ale super, že ste viacerí, však Košice sú veľké mesto. Ináč na východ vôbec nechodievam a vždy sa tam chcem pozrieť a mám tam aj kamošov, trénerov, sú tam nejaké fitka, ktoré poznám, takže verím, že v lete sa mi to podarí. Pozdravujem aj Dominika. Čo odporúčaš na rýchlejší rast svalov? Začni cvičiť, Dominik. Dobre, takže zrejme už sme vyčerpali, ešte tu Matúš z Kežmarku, sme vyčerpali mesta, odkiaľ ste, no a teraz už vidím, že mi Matúš napísal na tú druhú otázku, že v roku 2021 som objavil tvoje videjka, ktoré ma inšpirovali a pomohli mi schudnúť a dostať sa do formy. Veľmi pekne to vieš vysvetliť vo videách. Si super a prajem všetko dobre do roku 2022. Ďakujem, Matúš. To ma veľmi teší, som veľmi rád. Ja proste som rád, že robím to, čo ma baví a keď dostávam takéto komentáre od vás, tak to je pre mňa perfektné zadozučinenie. No a vlastne budem sa snažiť to robiť čo najlepšie, aby som bol pre vás čo najlepším trénerom, aby ste mali z mojej práce čo najväčší osoch, aby som vám jednoducho v živote pomohol a aby ste na mňa vždy dobre spomínali. Najviac sa mi páčil vianočný tréning roku 2021. Super, to som veľmi rád. Tie tréningy som robil počas svojej kariéry niekoľkokrát, ale tiež som sa to snažil zlepšiť a vlastne môj program Domáce svaly zvalím bol presne o takýchto domácich tréningoch. A chcel som zase, aby tí z vás, ktorí tento program nepoznajú alebo nevedia o ňom, tak aby sa o ňom dozvedeli, alebo aspoň aby ste si mohli zacvičiť so mnou cez YouTube. A vidíš, tak som rád, že sa ti tieto tréningy páčia. A pre mňa je to tiež super, že ste so mnou cvičili. Keď ja mám povedať, tak síce už to bolo v tomto roku, ale pre mňa bola zatiaľ perfektná vec ten novoročný tréning. Neviem, či ste ho videli, alebo či ste tam dokonca niektorí boli. Je tu niekto, kto bol na mojom živom tréningu 1.1. o 7.30 ráno, o 8.00 s východom slnka. Privítali sme prvý východ slnka roku 2022 tréningom. No a na to som hrdý, pretože že nežijem tak ako väčšina ľudí, takže som nebol nadrbaný, ožratý ráno. A som si išiel zacvičiť a vlastne privítal som, krásny deň bol vtedy, 1.1. a privítal som východ slnka takou klasickou jogovou zostavou pozdrav slnku v jogovom ponímaní, alebo teda v mojom fitness ponímaní. No a niektorí z vás ste tam boli ešte so mnou a to bolo perfektné, že
Nie sme tí, ktorí boli večer predtým ožratí za to, že sa zmenil nejaký dátum a radšej si ideme ráno zacvičiť. No a neviem, či ste to zaregistrovali, ale bol tam jeden pán, no to vám chcem aj pustiť, sekundu, ja to teraz prekopírom do počítača a pustím vám to. Dúfam, že sa mi to podarí, chcem sa naučiť všetky tieto streamovacie veci spraviť. A bol tam jeden pán, ktorý tam behal ráno a mal som to na Instagrame a boli sme tam jediní na Zlatých pieskoch o 8 ráno, 1.1. A som sa ho pýtal, že či takto beháva a on povedal áno a dnes oslavujem 72 rokov. Tak si predstavte, že tento pán, pre mňa sú takíto ľudia obrovskou inšpiráciou, pretože jasné, že nás inšpirujú nejakí športovci a takéto extrémne výkony, ale mňa toto neuveriteľne inšpiruje, keď niekto vo veku 70 rokov si ide ráno zacvičiť, zabehať a robí to stále a verím, že aj ja tak dopadnem a budem takýto človek. No, a teraz za chvíľu vám pustím tohto pána a ešte pozriem, čo sa vám líbilo. Už tu vidím, že aj z Čiech píšete. Nejvíce mi líbilo v roce 21 živé vysílání tréningu, i když se mi nechtelo, tak som si tu podložku pred TV dal a makal s Valim. Hans, super. To je pre mňa perfektné a verím, že budem pre vás takouto inšpiráciou aj budúci rok. Chystám taký projekt, kde verím, že vám to zase v živote pomôže. Poviem vám o tom za chvíľu. Chcem ešte pustiť tohto pána, mám to v mobile a chcel som to transformovať do počítača, ale zlyhalo to a je to väčšinou preto, keď robím takéto nejaké vysielanie, to zase nejak nefunguje, ale nevadí, my to zvládneme. Možno vám to pustím iba tak z obrazovky, ak ste to nevideli. Štoky z Prešova, dúfam, že ma navštíviš a pôjdeme si zabehať. Štoky, veľmi rád, ja fakt chcem spraviť to, že si spravím také turné po Slovensku a ľudí, ak si ty navštívim, zacvičíme si, zabeháme, no podľa mňa so mnou si moc nezabeháš, ale možno si nejak to spojíme a možno, že si aj celkom zabeháme. Veď uvidíme. No, decka. Teraz počkajte, ja idem toto teraz spustiť tohto pána, ktorý je pre mňa veľkou inšpiráciou. Sekundu, s týmto programom sa ešte učím robiť, ale myslím si, že by to mohlo fungovať. Zdroj médií, video. Video, OK. Lokálny súbor, prehliadávať. Dobre, a teraz OK. Dobre. Video. Sekunda. No, nech sa páči. Aha. Tento no, pán vidíte. Je tu jediný so mnou a ja vás tu stretávam. Počkajte. Teraz to už ukazuje toho pána, že? Ale neviem, či to púšťa aj zvuk. Skúsime to takto. Ale problém s tým je, počkajte, že či to budem vedieť otočiť. Toto nechceme. Snímok obrazovky. Sekundičku. Takto. Video. Dobre, už to za chvíľku bude. Učím sa, ale uvidíte, ja to zvládnem. Ja to niekedy, len to všetko chce svoj čas. Dobre, už to pôjde. Áno, transformácia, otočiť o... A sakra. Hmm.
No, chcem vám pustiť toho pána, ale sa mi to tu nejako ondie, však... Však teda... Transformácia doľava. Tak. No teraz ja som zase otočený, vidíte? Dneska toto není normálne. Sekundičku. Upraviť, otočiť doprava. Áno, teraz som zase dole hlavou. Sekundu. Nevadí. Myslím, že teraz už to urobím. No a pustím vám toho pána. Neviem, či zase bude počuť zvuk, ale možno aj hej. Fuh, trošku sa mi točí hlava z toho, takže sorry, ale som tu, som tu. A skúsim teraz už naozaj pustiť tohto pána. A hlavne som rád, že sa to podarilo, ale musíme... nájsť spôsob, jak to spraviť, aby to tu išlo. Tento pán je tu jediný so mnou a ja vás tu stretávam každý deň. A dnes máme prvý deň nového roku, som sa vás pýtal, že či športuje... Napíšte mi prosím, že či ste počuli tohto pána, ten náš rozhovor, ktorý tu beží, ale myslím si, že asi nie. Peťo, pozdravujem ťa, vysielam ináč už konečne z M6-ky cez ten prevodník. Kúpil som si ináč ten Camlink. Peťo je človek z firmy Canon, ktorý mi vždy pomáha a vidíte, aj teraz tu je a vždy mi pomáha s mojimi technickými vecami, lebo vidíte, ako na tom som. No, ale... Vďaka napríklad ľuďom, jak je on, som schopný tieto veci aspoň trochu zvládať. No, ale už sa mi darí teraz toho pána trošku dať do obrazu. Lenže neviem, či bude počuť zvuk, ale verím, že hej. Verím, že to nejako zvládneme. Tak, dobre. No, a teraz skúsim, decka... Teraz skúsim pustiť toto video a len som zvedavý, že či ho budete počuť, nepočuť. Matúš písal. Skúsim to teraz spraviť. Počkaj, video. Aha, už viem, skúsim to takto spraviť. Ešte pridať. Audio. Dobre. Dobre, dobre. Verím, decka, že sa to teraz podarí. Počkajte. Fajn. Dobre. No, no a decka. Teraz skúsime jednu vec. Skúsim stíšiť svoj mikrofón, aby bolo počuť toho pána. Verím, že sa to podarí. A keď nie, tak neviem, čo sa stane. A vidíte, ten pán je teraz... Ešte ho otočíme. To už by som mal zvládnuť. Áno, dobre, dobre, už počkajte, takže takto. Wow, vidíte, už pomaly, či sa to učím. No a hlavne, že či ho budeme počuť. Dobre, skúsim to pustiť, ja si stíšim svoj mikrofón, aby som to nerušil. Viete, aj takýto sviatok, a vy ste povedali, že každý deň. Každý deň a ešte k tomu bicykel, včera som bol na bicykli, hodinku 25 km, no a plávanie, beh na 10 km. Navyše ste povedali, že vy dnes na Nový rok oslavujete 72 rokov. Áno, presne tak. Tak všetko dobré, nech vás nikto nezastaví. To je inšpirácia pre každého z nás. Ja verím, že aj my, keď budeme mať 72 rokov, budeme žiť takýto aktívny život. Tak zdravíčku, aj dlhšie. Nechám vás športovať. Ďakujem vám veľmi Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.
No, decka, napíšte mi, či to... A sekundu, teraz nepočujete mňa. A... Tak, teraz by ste ma mali počuť dobre. Teraz by ste ma mali počuť dobre. Napíšte mi, prosím, či ste toho pána počuli, alebo nie. Aha, mňa je počuť dvakrát, je to OK. Počuť, nepočuť, tak ja už neviem. No, ale skrátka... Toto bol pán, ktorý ma strašne inšpiroval tým, že v 72 rokoch a 1.1., keď ja som cvičil jogu naživo ináč, som sa pripravoval, tak on tam bol a povedal mi, že dnes oslavuje 72 rokov. No to je pre mňa taká inšpirácia, presne takíto ľudia, ktorí celý život nejak na sebe makajú a nenechajú sa ničím zastaviť ani vekom. Aha, bolo počuť. Super, tak to som rád. Vidíte? Paráda. Možno niektoré veci ešte nefungujú, ale ja sa to naučím. A vidíte, ďalšia vec, že dokážem takto pustiť video. Takže som rád. Vlado, ja pozdravujem ťa. No, pozdravujem aj do Českých Budejovíc. Prečítame si nejaké vaše ďalšie zážitky so mnou v roku 2021. Tí, čo ste došli neskôr, chcel som spolu s vami zhodnotiť predchádzajúci rok 2021, tak mi prosím napíšte, čo si z mojej práce najviac pamätáte, čo vám tak najviac utkvelo, čo sa vám najviac páčilo, čo vám najviac pomohlo v roku 2021, v predchádzajúcom roku, nejaký ten náš spoločný zážitok, čo sme zažili spolu. No. Dávate mi tu nejaké otázky ohľadne cvičenia. Nechcem dnes odpovedať na to, nehnevajte sa. Niekedy budeme o tom hovoriť a spravíme si... Ja mám ináč také webináre, tie som robil v roku 2021, kde sa venujeme presne týmto veciam. Teraz sa chcem tak s vami podeliť o tie zážitky z roku 2021 a porozprávať o tom, čo ja, možno aj vy plánujete na rok 2022. Lukáš píše, pozdravujem z Umenného Valí, najviac sa mi páčilo, ako si trénoval párkrát s Denisom a hlavne ten Animal Flow. No, Lukáš, to je paráda, lebo presne toto, ináč Denis ešte o tom nevie. Neviem, či nás teraz nesleduje, ale sme sa dohodli, že by sme mohli ísť, dnes sme boli s Denisom cvičiť, a teda aj plávať na Zlatých pieskoch a sme sa rozprávali, že by sme išli otužovať aj cez víkend. A mne napadlo, že by som ho prehovoril a mohli by sme natočiť zase tréning naživo s Denisom a mohli by sme skúsiť ten Animal Flow, ktorý sa ja od neho učím a je to zaujímavé cvičenie s vlastnou váhou, kombinuje to stretching, jogu a pre mňa to bolo zase ďalšie posunutie sa v živote alebo s tréningom a vyskúšanie nových ďalších tréningových princípov, takže... Rád ho prehovorím a zacvičíme cez víkend spoločne. Tým pádom vás pozývam na tréning, určite cez víkend ráno bude a dohodnem s Denisom, že či v sobotu alebo v nedelu. A Martin píše, ahoj, si pro mne motivácia, abych makal ešte víc a ti to šlape v novým roce. Ďakujem, Martin, pozdravujem ťa. Vlado, pozdravujem všetkých a prajem všetko dobré v roku 2022. Aj ja ťa zdravím, Vlado, a samozrejme aj ja všetkým. Nech ísť, nikto nezastaví. No. Stano píše, páčili sa mi hlavne online tréningy s vlastným telom, hlavne tie ranné a že si autentický a na nič sa nehráš. Super, to sa dobre číta. Ďakujem, Stano. Som rád, že sa ti páčia tie tréningy s vlastnou váhou. Pre mňa celé toto je taký posun niekam ďalej, veď ma poznáte a sledujete ma niektorí už aj viac rokov a ja som cvičeval s činkami a aj cvičím s činkami. Posledné 2-3 mesiace som začal cvičiť dvakrát za týždeň s činkami. Predtým v podstate vyše roka som cvičil iba s vlastnou váhou. Samozrejme sem tam som tie činky chytil, ale viac menej
s vlastnou váhou. A tým chcem zase všetkých vás inšpirovať, že robte, čo vás baví, a treba sa aj niekde posúvať. Keď ja som 15 rokov trénoval s činkami, tak pre mňa toto je super posun. No a vidíte to sami jednak na mojich tréningoch, ale aj na vašich tréningoch, alebo keď si skúšate vycvičiť, že hoci sa to nezdá, ale aj s vlastnou váhou sa dá dobre zacvičiť. Sú tam zaujímavé cvičenia, zaujímavé nejaké formácie alebo informácie, ktoré človek môže rozvíjať do nekonečna. A myslím si, že je to dobrý doplnok striedať jedno aj druhé. Ja teraz robím viacej s vlastnou váhou, ale hovorím, je to hlavne preto, že 15 rokov som cvičil s činkami. Vôbec sa toho nebojím, ja som čiastočne aj schudol, veď ste si to niektorí aj všimli, a vôbec mi to nevadí, lebo ten život je taký posun, taká zmena, hej. Ukazovali sme si toho pána 72-ročného a je to super. Ďalšia vec, ktorú som začal robiť 2021, je, že nielen, že otužujem, to už robím dlhšie, ale začal som robiť zimné plávanie. To je normálne športová disciplína, je to plávanie na vzdialenosť v studenej vode. A zase je to taká veľká výzva pre mňa. Zase taký zlom nastal v decembri, keď sa teplota vody znížila zo 6 stupňov na nejaké 3 alebo 2. A to už je výrazný rozdiel, pretože kým to klesalo postupne, tak som to tak nejako zvládal. Samozrejme, že tá voda je studená, ale jednoducho je to vždy nová výzva, a podľa mňa človek, aby nestagnoval, tak si musí dávať novú výzvu. A ja verím, že tým, že sa ja posúvam niekam ďalej dopredu, tak môžem aj vás inšpirovať a motivovať v niečom ďalšom. No a keď vy mi píšete, že tie tréningy s vlastnou váhou sa vám páčia, tak to je pre mňa perfektná vec. Pozdravujem do Českých Budejovíc. A Peťo píše, že dobrá kondícia na ten vek. Myslíš môj vek? Ale tak myslíš určite toho pána. No a ten pán tam chodí behávať pravidelne, len ja väčšinou cvičím a on tak prebehne okolo. Ale teraz boli sme tam sami 1.1. na Zlatých Pieskoch, tak som ho oslovil, nikde nikoho, a bolo to pre mňa fakt magické, že takýto človek tam je a proste si ideme svoje. Zase Sendrik mi dáva nejakú otázku ohľadom tréningu. Nechcem, decka, nehnevajte sa, nechcem tu odpovedať na tréningové otázky alebo rôzne takéto. Chcel som, nech sa bavíme o videách, o mojej tvorbe, o tom, čo ja som zažil, čo plánujem, ale zároveň aj vy, aby som vedel, aké máte zážitky, čo vás baví, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo, s čím vám môžem pomôcť, čo vás zaujíma, čo vás nezaujíma, čo sa vám možno aj nepáčilo. Aj to je pre mňa celkom dobrá informácia. Michal a Vali, vďaka Tabate s tebou šlo 5% telesného tuku dole. Ja som rád, že si ukázal tréning väzňa. Super kniha, cvičím podľa nej. Super, Michal, vidíš, áno, to je pravda. Tí, ktorí sa zapojili do mojich tréningov a poslali mi fotky a videá, tak mohli vyhrať, a traja z nich aj vyhrali knihu. Jedna bola moja, ako nabrať svaly, ale dve knihy boli z vydavateľstva Zelený kocúr od Dana Johna, Nikdy sa nevzdať, po anglicky Never Let Go v origináli, a Tréning väzňa. No a ja mám s vydavateľstvom Zelený kocúr takú milú spoluprácu, sem tam mi dajú nejakú knihu na prečítanie, aby som do nej napísal pár slov, alebo aby som sa k nej vyjadril, a pre mňa to je perfektné, lebo ako autor knihy môžem mať prístup k ďalším knihám odborným. Teraz novú knihu, do ktorej sa chystám, a tu som dostal už roku 2021, a už je to dosť dávno, je táto kniha, ukážem vám, decka. Michael Boyle,
nový funkčný tréning. No a to je, poviem vám, že pre... Vidíte to? Musím vám to takto ukázať. Dobre, teraz by to malo zaostriť. To je pre mnohých trénerov, tento tréner je vlastne taký top tréner, alebo jeden z top trénerov. A poviem vám, že pre mňa, čo som cvičoval fitness a izolované cvičenia na posilňovanie a kulturistiku, tak je to prakticky presný opak toho, čo som vždy robil. On aj preto na obálke je unilaterálne cvičenie, hej, že on napríklad neuznáva, ale tvrdí, že prakticky v bežnom živote nikdy nerobíte symetricky nejaké pohyby a vždy ich robíte unilaterálne, a preto pre mňa toto je zase niečo úplne iné, úplne nové. Mnoho trénerov z jeho práce vychádza a aj tréningy koncipuje podľa neho, ale ja som takto nikdy nerobil veci. Ale zase je to dobrá vec byť otvorený a pozerať sa aj iným smerom alebo prijímať informácie od iných ľudí. No a ja si ju tak pomaly čítam, hovorím, sú to úplne opačné koncepty, než som doteraz robil, ale zase možnosť, ako sa ďalej posunúť a inšpirovať. No a keď budete sledovať moju prácu, tak môžete vyhrať túto knihu. Verím, že niektorí z vás Michaela Boyla poznajú, a mnohí tréneri ho poznajú a čerpajú z jeho práce, a verím, že niektorým z vás sa zíde. No a keď už sme teda pri tom, no a teda Michal, teda som rád, že ti moja práca pomohla. Ten tréning, ináč mal som tréning na Vague Lake, ale nebol naživo, zo záznamu, kde sme cvičili Tabatu, a to je jeden z tréningov v mojom programe Domáce svaly zvalím, tak má vyše 60 000 prezretí, môžeme sa pozrieť sa teraz, pozriem na YouTube. No a pre mňa to je perfektné, lebo to je vyše polhodinový tréning. To znamená, že to nie je vec, ktorú si ľudia len tak pozerajú, aby si to pozreli, hej? Takže to ľudia reálne cvičia, a to je proste perfektné, že toľkokrát ste si to pustili a toľkokrát ste so mnou cvičili. Neviem to tu teraz nájsť. Počkajte videa. Ale naposledy, keď som to videl, tak to malo vyše 64 000 prezretí. No a ten tréning, sekundu, vyšiel 17.1., takže to bude asi za chvíľu rok. Takmer 65 000 prezretí. No a tréning má 25 minút. A hovorím, je to video, ktoré si človek nepozerá, aby si ho pozrel, ale aby si ho zacvičil. Takže som veľmi rád, že sa vám páčilo a že ste si so mnou zacvičili. Vlado píše, predčerom som začal čítať tvoju knihu a musím povedať, že je to naozaj veľa dobrých informácií, ktoré ma posúvajú pri cvičení. Super, Vlado, to som rád. Takže možno to je pre teba nejaký spoločný zážitok. Víta sa pýta, čo turistika, že či plánuje. No vždy si poviem, že budem trošku viac chodiť po horách, aby som si oddychol, a je to perfektné prostredie, kde človek získa nejakú energiu. Je to aj dobrý pohyb inak, aj keď väčšinou si priznajme, že vtedy tá strava ide bokom, lebo človek zje to, čo má po ruke, alebo čo si pripravil, nejaké chleby, ale pre mňa super vec a venujem sa tomu málo, takže mal by som to zlepšiť. Michal píše, plán na rok 22, cesto nejde vlak. Freestand kľuky v stojke, dobre, muscle up na kruhoch, dobre, šplh na lano bez nôh, dobre, a zlepšiť sa v kalistenike plus otužovanie. A som zvedavý na tvoju tvorbu v 2022. Super, super, Michal, to som veľmi rád.
No ja tiež mám výzvy s vlastnou váhou a teda keď už sme pri tom, tak vám to poviem. Chcel som možno ešte porozprávať o tom roku 2021, ale čas beží, tak nech tu nie sme do večera. Ale môj taký hlavný a najnovší projekt, ktorý chystám, sa bude volať Driller. Máme už aj doménu driller.sk s jedným L. A bude to o tom, že každý deň 5 dní v týždni budeme cvičiť spoločne s vlastnou váhou online tréningy. Idem vám pustiť uputavku, ktorú sme zatiaľ urobili. Mne sa strašne páči, takže sekundu a pustím vám to a uvidíte. Je to podľa mňa paráda. Verím, že sa vám bude páčiť. Sekundu, už to tu nahadzujem. Video. No a... Dobre, toto vyzerá OK. No a... To je taká moja veľká vec, ktorú chystám a ktorú chcem urobiť. Takže ak chcete so mnou mákať, tak choďte na driller.sk, registrujte sa tam. A je to taký projekt, v ktorom chcem každý deň makať na sebe a vy môžete makať spolu so mnou. Budeme robiť hlavne silové tréningy, ale aj kondičné tréningy. Budeme mať webináre, takže napríklad aj tie otázky, ktoré sa pýtate ohľadne tréningu, ohľadne stravy, si môžeme zodpovedať tam. Budú tam nejaké vzorové jedálničky pre vás, vzorové tréningy a chcem vytvoriť takú komunitu ľudí, ktorých nič nezastaví. Je to veľká vec, ktorú chystám a je to môj hlavný projekt na rok 2022 a idem vám teraz pustiť, čo sme urobili uputavku. Takže sekunda, malo by to ísť. Tento rok som si pripravil novú výzvu. Počkajte, nehybte sa. Pod do toho so mnou. Môžete cvičiť kedykoľvek a kdekoľvek. Napíšte mi, že či bol počuť zvuk. Ale asi nie, len zase sa mi to otočilo, takže ja to musím teraz takto, to musím otočiť. A už sekundu, ale prečo mi to tu neukazuje? Sekundičku, hneď vám to pustím. No, proste nové video, ktoré sa mi strašne páči. Je to profi urobené. A verím, že sa vám bude páčiť a verím, že budete v tom so mnou. Keď nebudete, ja budem makať aj sám. O tom to je, že ja chcem na sebe makať každý deň. Transformácia, dobre. 10 stupňov doľava. No. Dobre, počkajte. Tento rok som si pripravil novú výzvu. Takto, počkajte, dám to sem. No, už to chystám, nehybte sa. OK, dobre, už to za chvíľku bude. Uvidíme, či ten zvuk, ale pomaličky sa to naučím. Dobre, dám to na začiatok. Mikrofón aux. Dobre, vyzerá to super. Dobre, decka, ukážem vám toto video z môjho... Áno, bolo počuť zvuk, dobre. Tak ideme na to. Ukážem vám nový projekt, ktorý chystám. Chcel som vám o tom povedať v dnešnom vysielaní a verím, že do toho pôjdete so mnou. Je to veľká výzva. Ja som robil už pred 2 rokmi, keď vypukla korona, tak som si cvičil doma s vlastnou váhou a tak vznikol môj tréningový program Domáce svaly s Valím. A vlastne išlo o to, aby som ja mal ako makať, bol lockdown, vtedy dokonca sa nemohlo chodiť ani von cvičiť, a neviem, či si to ešte pamätáte, vtedy aj vonkajšie ihriská boli akože zakázané, nemohlo sa chodiť von, bol taký najväčší lockdown. Počkajte, ja tu nemám... Ja nemám to... Ja chcem inú kameru predsa. Ja chcem inú kameru.
Nie, dobre, vyzerá to dobre. Ešte je to táto kamera, áno, táto kamera. Takže nedalo sa chodiť vonku a ja som cvičil dnu a ja som na to hrdý, že som proste makal s tým, čo mám. A veľa ľudí povie, že to nie je ono cvičiť v domácich podmienkach. Tak jasné, že fitko má širšie možnosti, ale keď sa človek pustí do tréningu s vlastnou váhou, však ste tu, určite mi dáte za pravdu, tak objaví nové obzory a zistí, že kopec výziev, kopec cvičení, kopec nejakých zostav tréningových sa dá cvičiť s vlastnou váhou a vôbec to nemusí byť monotónne. No a teda začal som to natáčať, spravili sme tréningový program Domáce svaly s Valím, kde som chcel tréningy rozdeliť do ľahkých, stredných až náročných a za 6 týždňov zvyšovať náročnosť cvičení, aby človek sa zlepšil. Hej, to bol hlavné poslanie, aby sa z nejakého bodu dostal niekam ďalej. Každé cvičenie má svoje inštruktážne video, aby ste vedeli a tak ďalej. Snažil som sa urobiť čo najlepší program. A teraz rok 2022 to chcem všetko ešte posunúť na ďalšiu úroveň a spraviť toto všetko naživo, spraviť takú platformu, kde budete mať kopec tréningov, ale hlavne každý deň budete môcť cvičiť spolu so mnou naživo. Takže ak občas strácate motiváciu, verím, že tam ju nájdete. No a chcem urobiť ako všetko, čo viem, a dať tam, aby ste mali super program na domáce cvičenie, aby ste všetko, čo potrebujete, mali. To znamená motiváciu, inšpiráciu, ale aj návod, ako cvičiť. A aby sme to zvládli bez ohľadu na všetky okolnosti, či máme fitko, či nemáme fitko. A teda idem to pustiť, aby ste videli, o čom hovorím a verím, že sa vám to bude páčiť. Ja si tu stíšim tento mikrofón, takže teraz sa mi stíši asi tento mikrofón. Už som si pripravil novú výzvu. Poď do toho so mnou. Môžeš cvičiť kedykoľvek a kdekoľvek. Nepotrebuješ byť vo forme a nepotrebuješ ani závažia. Jediné, čo potrebuješ, je sila rásť, prekonávať sa a víťaziť. Čakajú ťa live tréningy, inštruktážne videá, konzultácie, webináre, jedálničky a mnoho ďalšieho. Spolu sa posunieme na nový level. Klikni na driller.sk a priprav sa. Štartujeme od februára. No, čo na to hovoríte? Dúfam, že sa vám to páčilo. No, už mám zvuk. Díky, že ste mi napísali. Tak, už mám teraz zvuk. Díky, že ste mi napísali. Toto sú presne tie veci, hej, že to tam musím potvrdiť, to tam musím všetko... Hej, hej, Peťo to pozná, on vie, čo som presne spravil. Stlmil si si mikrofón, takže díky, že ste mi napísali. No a hovoril som o tom, že to je môj nový projekt. A verím, že vy do toho pôjdete so mnou. Prvých 100 ľudí, ukazujem 5, ale prvých 100 ľudí, ktorí sa registrujú, budú mať prvý mesiac zadarmo. Ináč to bude stať
10 eur mesačne, takže to je fakt nič a budete tam mať kopec tréningov, budeme spolu cvičiť každý deň a verím, že vám to zmení život, lebo mne tento projekt určite život zmení, pretože to je veľká výzva cvičiť každý deň naživo a ja sa ale víziou nebojím a podľa mňa život je o takýchto výzvach. Takže verím, že pôjdete do toho so mnou, 10 eur je fakt nič. Potrebujeme to na zlepšenie stránky, musíme kúpiť platformu na to, aby sa dalo vysielať naživo. Dá sa to aj tu cez YouTube, ale kupujeme taký program, kde bude oveľa stabilnejšie pripojenie. No a vlastne celé, aby to fungovalo, aby som vám dokázal ten obsah sprostredkovať, tak to bude stať tých 10 eur, ale fakt si myslím, že sa vám to určite oplatí. Matúš, už sa teším, pôjdem do toho s tebou. Teším sa, už pár ľudí. Že pár ľudí už mi hovorilo, že sa im to páči, táto myšlienka, že chcú do toho ísť. A ja sa tu smejem, lebo Vita napísal, že umím odezírať zertu. Takže vidíte. No, ja sa toto všetko naučím, aj preto chcem vysielať takto naživo, aby som vychytal tieto chyby a už na to prichádzam, hej, je to zase super, lebo mám tu všetko dvojmo, že keby mi aj tento mikrofón odišiel, tak mám tu druhý mikrofón, ktorý mám ale stiahnutý, ako som vám ukazoval, mám tu aj druhú kameru. No, takže to všetko sa naučím. No a druhý projekt, o ktorom vám chcem povedať, je projekt pre tých, ktorí sa chcú posunúť ďalej vo svojej postave, teda nielen trénovať, ale chcú mať dobrú postavu, možno chcú mať výsledky, ktoré nikdy nemali, alebo nevedia si pomôcť a chceli by ste, aby som bol váš mentor, váš coach, tak ten program sa volá Telo ako dielo. Ja som ho spustil už v roku 2021, zobral som 10 ľudí, ktorí mali fakt výborné výsledky, pretože ideme krok za krokom a venujeme sa celej veci naozaj komplexne. A najprv nastavujeme hlavu, potrebujeme si určiť cieľ, ktorý chceme dosiahnuť. Celý výsledok tohto programu je dosiahnuť nejaký cieľ. Hej. Niekto chce mať kocky na bruchu a nikdy sa mu to nepodarilo. Niekto chce vytlačiť 100 alebo 150 na benchi a nikdy to nevedel dokázať. Niekto chce zlepšiť svoj biceps alebo svoje výkony, alebo najčastejší problém býva stravovanie. No a často ľudia majú problém aj s motiváciou. Takže v tomto programe nastavíme najprv hlavu, potom nastavujeme tréning, krok za krokom ideme, aby ste mali výsledky, ktoré ste nikdy nemali a sa vám nepodarili dosiahnuť. No a ja budem vašim koučom, vašim mentorom na celej tejto ceste. No a to vám ukážem, počkajte, toto skúsime zase, to by sa malo dať takto, zachytávanie monitora, áno, OK, dobre, OK, dobre, sekundičku, toto tu nastavím a ukážem vám to, keď pôjdete na našu stránku fitmagazin.sk. Mi to tu hodilo. Tak toto sem fukneme. Tak na našej stránke fitmagazin.sk je taká položka menu. Dobre, idem vám to prozdíleť. Dobre, teraz by ste mali vidieť môj monitor. Dúfam, že tam nemám nejaké nahé fotky. No a tu vidíte, že mám ozaj slabý internet. Ináč zaujímavé, ale aspoň, že toto vysielanie ide. Toto video ináč robil Peťo Midliar, ten človek, čo tu je, čo mi radí s tými vecami. A môžem vám ho veru pustiť. Počkajte, pustím vám ho, verím, že to pôjde. Len zase stíšim si svoj mikrofón a pustím vám toto. Dúfam, že to pôjde zvuk.
Sakra, vidíte to? Sakra, seká to. No. Sorry, decka, seká to. To ma mrzí, ale choďte na Feedmagazín SK, pozrite si to tam a nebude vám to sekať. A krásne video, fakt sa mi veľmi, veľmi páči, je profi spravené. Podľa mňa asi zábery aj spracovanie najlepšie, aké sme kedy mali, a preto sme ho dali na úvodnú stránku Feedmagazínu. Určite ste aj dlho neboli na našej web stránke, tak si to tam choďte mrknúť, a toto video je ozaj, ozaj perfektné a ďakujeme za alebo vďačíme zaň Peťovi Midliarovi, ktorý tu je prítomný. Peťo, ozvi sa. Ak si tu. No a čo som vám ale chcel ukázať, sekunda, tak to je toto, že tu pôjdete do Pracuj s Valihorom, no a to je ten program, kde krok za krokom spravíme postavu a výsledky, aké ste nikdy nemali. Takže hodím vám to aj do chatu. Toto sú ľudia, s ktorými som spolupracoval. Ondrej, ja som zverejnil aj na Facebooku. Malo to veľmi dobrý úspech. Ľubo, Andreas. Toto sú všetko ľudia, s ktorými robím. A ešte aj ďalší, len som to nestihol všetko sem dať. No a keby vás to zaujalo a chceli ste sa posunúť ako moji klienti, neviete si pomôcť a chcete, aby som bol vašim online trénerom, čo... ako Roman písal, tak jemu to nevyhovuje, ale toto je môj najlepší program, kde vás naučím niečo, hej. Ten driller je o tom, že makáte spolu so mnou, ale tu na vás naučím, jak si nastaviť jedálniček, jak si nastaviť tréning, jak prekonať stagnáciu, ktoré doplnky užívať. Počkajte, my sme to trošku aj aktualizovali, možno, že tu je ešte aj viac vecí. A vlastne každý týždeň budeme mať pravidelné konzultácie, aby sme zabezpečili, že máte naozaj všetku starostlivosť, ktorú potrebujete. Tak ak by ste mňa chceli za trenera, otváram teraz tento program pre ďalších 10 ľudí na rok 2022. Budem rád, keď niekto z vás bude môjim ďalším klientom. Začnem to teraz viac propagovať, takže... Ak ste uvažovali, že sa chcete posunúť ďalej, ale stále váhate, tak skúste, lebo možno sa tých 10 miest naplní. Už dnes sa prihlásil jeden človek, som veľmi rád, Šimon, ak náhodou si tu, pozdravujem ťa. Mali sme dnes o 5:00 s ním hovor a rozhodol sa, že ide do toho, takže on je prvý z týchto ľudí v roku 2022 a ja budem rád, keď sa ďalší pridáte. Určite 10 ľudí nazbieram, pretože tie výsledky, ktoré sme dosiahli, sú vynikajúce, ale budem rád, keď to bude niekto z vás, takže neotáľajte, pretože nemám toľko času sa venovať úplne každému, lebo môj tretí projekt, o ktorom som vám chcel povedať, je nie táto kniha, ale moja druhá kniha, ktorú chcem napísať, a už to 2 alebo 3 roky to prekladám na ďalší rok, ale teraz mám cieľ, že určite to spravím, pretože robil som ten online program. Aha, pozerám, že či tu niečo náhodou... Aha, pozerám, že či tu nie je nejaký problém.
čo sa týka zvuku, lebo ste niečo písali, ale možno to ste písali ešte predtým. A čo som pochopil, tak zrejme nešiel zvuk v tom videu. Vy ste videli, že to video aj seklo. Mňa to strašne mrzí. A choďte si ho pozrieť na náš web feedmagazin.sk. Je to tam hneď na hlavnom webe. Peťo sa s tým naozaj snažil, používal veľmi drahú techniku a fakt sme sa na tom namakali a je to krásne video, kde zhrňame našu prácu spolu s Lexou. Však viete, že Lexa je moja frajerka. No a vlastne robíme spoločne tieto veci pre vás, takže to je asi najlepšie video, aké sme doteraz natočili. A Peťo píše, že bolo mi potešením tvoriť to video, dúfam, že sa všetkým bude páčiť. No, tak prepáč, Peťo, že som to tak technicky nezvládol, že to seklo a že asi možno, že nešiel zvuk, ale... Aha, Vali, zvuk nejde a video len málo, v malom výreze. Sakra. No, to ma mrzí. Ale veď si ho pozrite tam a môžete si ho pozrieť na celé. Myslím, že je v 4K rozlíšení, takže keď máte dobrý internet, tak si ho pozrite, stojí to za to. Sú tam naozaj krásne zábery. No a keď už budete na feedmagazin.sk, tak si pozrite aj tú položku Pracuj s Valihorom, ak by vás to zaujímalo. Chcete sa posunúť, tak ja vás rád uvidím v mojom programe. Tam o tom hovorím, čo to všetko obnáša. No a na konci je formulár, kde keď sa mi ozvete, tak mi príde e-mail a ja sa vám ozvem čím skôr, aby sme mohli začať makať na tom, čo ste vždycky chceli. No dobre, decka, vysielame zhruba asi hodinu. Takže to sú, tak sme si zhrnuli ten rok 2021 a povedal som vám o tých projektoch, ktoré chystám na rok 2022. Ja verím, aj sa teším, že niektorí z vás budete toho súčasťou. A hlavne projekt Driller.sk, choďte sa tam zaregistrovať, ak chcete so mnou makať, ak sa vám páčia tréningy s vlastnou váhou. Toto bude nový level, takýto program, neviem, či niekto ešte niekto má v našich končinách, zameraný na silu. Aj preto som chcel robiť tréningy s vlastnou váhou, aby ste videli, jak to vyzerá, aby som sa ja naučil s tou technikou, s tým všetkým robiť. No a hovorím, podnikáme kroky preto na to, aby to všetko frčalo, pomáhajú mi s tým a bude to ozaj bomba. No a druhá teda vec je telo ako dielo, coachingový program, kde krok za krokom spravíme výsledky, jak šlak. A ináč, keď ste chceli mať v lete kocky, tak ak sa do toho pustíte, tak z mojich skúseností sa to môže podariť, pokiaľ nie ste moc tuční. Napríklad dokonca do začiatku leta môžete schudnúť 6 až 10 kg pomerne v pohode čistého tuku, pozor, a nabrať nejakých 5, 6, 7 kg svalov, čo dramaticky zmení vašu postavu. A keď neviete ako, na to som tu ja. Ja vám s tým pomôžem a určite, tak ako aj ostatní moji klienti, dosiahnete výborné výsledky. Napíšte mi ešte, čo plánujete vy na rok 2022. Som zvedavý a verím, že sa vidíme, že ten rok bude pre nás super zaujímavý. Ja chcem pokračovať aj v tvorbe YouTube videí, ale... Vecka. A toto je to dôležité, ale že nedá sa robiť všetko naplno. A možno ste si aj všimli, že tento rok som robil menej YouTube videí. Prečo? No lebo som makal na svojom programe a chcem, aby to bol môj najlepší program alebo najlepšie dielo, čo som zatiaľ urobil. Napríklad v knihe môžu byť obrázky a môže tam byť text, ale nemôže tam byť video. Neviete si odtiaľ stiahnuť nejaké tréningové plány, neviete si odtiaľ stiahnuť nejaké jedálničky, recepty. Áno, dá sa to dať do knihy, ale skrátka to online prostredie je oveľa širšie a poskytuje viac možností. Preto som na to taký hrdý. No a to najdôležitejšie, že v knihe nemáte toho trénera, ktorého sa môžete niečo spýtať. No a preto som rozmýšľal, jak sa posunúť ďalej ako tréner a tento coachingový program som vymyslel tak, že vás to naučím, ale
aj tam budem s vami na to, aby som vám pomohol, aby ste sa ma mohli spýtať, aby ste postupovali správne tam, kam chcete ísť. Aby ste mali výsledky, ktoré sa vám samým nedarí získať a neviete sa posunúť ďalej. Filip, mám 11 rokov a potrebujem schudnúť. Držím palce, Filip. Dobre, deckám, napíšte mi vaše ciele na rok 2022. Samozrejme som rád, hlavne budem sa zaujímať o športové ciele. Tak môžete mi napísať aj vaše súkromné ciele, ale hlavne tie športové, a verím, že naše cesty sa opäť stretnú a že ten rok 2022 bude ešte lepší. Ja budem teda pracovať na troch projektoch, už som vám o nich povedal. Driller.sk, choďte tam, zaregistrujte sa. Myslím, že pod týmto videom je link. Prvých 100 ľudí má prvý mesiac zadarmo a podľa mňa tých 10 eur je smiešná suma mesačne, takže sa vám to určite oplatí. Ak by ste chceli mňa ako trenera, tak choďte na Fitmagazín.sk. Pozrite si video Peťa Midliara a potom tam nájdete. Pracujte s Valihorom. A tretí projekt je môj samostatný a to chcem robiť aj tu v tomto mojom štúdiu. Zavrieť sa, držať hubu a písať. Pre mňa tá tvorba knihy je perfektná, taká akoby meditácia. Človek musí veľa vecí eliminovať, byť ticho, sústrediť sa. A potom zase ten výsledok je perfektný a ja zase chcem, aby tá moja druhá kniha bola lepšia ako tá prvá. Michal, Vali, cieľ je hlavne, aby sme boli zdraví, všetko ostatné sa dá vždy nejako vyriešiť. Veľa zdravia. Jasné, Michal, súhlasím a máš pravdu. Aj keď ja sa snažím, aby tie ciele boli viac konkrétne, lebo potom máš väčšiu motiváciu na nich pracovať. Samozrejme, že to zdravie je veľmi, veľmi dôležité a treba preto podnikať dôležité kroky, ale je dobre si dať aj nejaké športové ciele, alebo osobnostné ciele, alebo akékoľvek iné, finančné. No dobre, decka, píšte mi o vašich cieľoch, som na to zvedavý. Ešte vám ukážem, zase to skúsim, uvidíme, čo sa poserie tentokrát. Ukážem vám výhercov súťaže. Čakajte. Aha, tých mám tu, dobre. Výhercov súťaže, ktorým som mimochodom dnes posielal knihy. Takže, čo je dnes? Streda. Piatok by vám mali prísť. Sú to ľudia, ktorí so mnou cvičia, alebo cvičili tréningy. Takže sekundu. Kde sme? Áno, dobre. Tak, a tu sú výhercovia tréning. No, tak predstavte si, toto je Jan Lacko so synom, ktorí makali a vyhrali knihu Tréning väzňa. A toto je pre mňa takisto perfektná vec, keď vidím, že otec so synom makajú spolu so mnou na mojich videách a som rád, že mi poslali svoju fotku. Ale keď už sme pri generačných tréningoch, tak toto je Žaneta so svojím tatinom, ktorí makali tiež na mojom tréningu. A ešte si predstavte, že Žanetín priateľ v inom meste makal takisto. Takže to je zase perfektná vec. A oni vyhrali knihu, si vybrali od Dana Johna Nikdy sa nevzdať. No a ďalším výhercom bol Roman, ktorý mi poslal tiež fotku, dokonca to zdieľal aj na Facebooku. No a Roman chcel zase moju knihu, takže v piatok by ste mali knihu dostať. A
Verím, že sa potešíte. Mňa to vždy poteší, keď takto spolu so mnou makáte. No a verím, že teda budeme makať aj ďalej na projekte Driller spolu. Tak, že sa do toho pustíte spolu so mnou. O, štoky! Štoky! Pozerajte, čo píše tento chlapec. Môj cieľ na rok 2022 je ultramaratón a Spartan Race. Držím ti palce v tvojich projektoch. Ďakujem, Štoky, a ja tebe držím palce. Wow, ultramaratón. Tak to je fuška, akože. To ti poviem, Štoky. Skúsim vám nájsť rýchlo Štokyho. Štoky totiž to, môj zlatý. Čekajte. Instagram. Štoky je chalán, ktorý bol tučný. Začal cvičiť a hovoril, že aj moja kniha, alebo ja som mu v tom pomohol a som veľmi rád. No a stal sa z neho bežec a posúva hranice behania. Nie je to tak dávno, čo sme mali spoločný online vysielanie na jeho Instagrame. A chcem vám ho nájsť, aby ste videli, aký bol tlstý predtým. No a že kam sa človek vie posunúť v živote. A musím akceptovať cookies, sekundu. No a potom dokážete aj ďalej inšpirovať ďalších ľudí a byť inšpiráciou pre druhých. No a vidíte, že nie je to tak dávno, možno 2-3 roky, čo Štoky len začal behať a mal fakt, že veľa kil. A teraz si dáva ďalšiu výzvu a to zabehnúť ultramaratón. No a to akože nie je vôbec maličkosť. Sekundu, ja to hľadám, zase mi to tu načítava. Tento internet tu mám úplne zlý a nehovorte to môjmu nájomcovi, ale chcem zmeniť priestor, čo sa až tak neteším, lebo som si to tu krásne zariadil a je to také moje útočisko a sa mi páči, ak to tu mám spravené. Ale ten internet ja potrebujem lepší. No. Dobre, sekundu, už za chvíľu to bude. Lebo potom z toho vznikajú takéto problémy. No dobre. Už ho tu mám, takže ukážem vám Štokyho. Dobre, takže toto je Štoky a jeho Instagram, Runner Štoky. No, a tu niekde nájdeme, jak bol tlstý, ale počkaj, čo je? Ale čo je? Toto prečo tu takto iba sakriš? Toto viacej nezobrazí? No, škoda. Aha, tak vidíte aj tu. Pokračovať, no môžeme, však hádam to. Nebude vadiť, ale neviem, či to tu vidíte, tu je keď bol tlstý. No a nefunguje to. Kašlem na to, nech sa tu s tým nezabávame. Takže to je tiež pre mňa veľká inšpirácia, takíto ľudia. Som rád, že na ich ceste som im vedel trošku aspoň nejako pomôcť. A preto každý z vás má možnosť jednak zmeniť svoj život, ale aj potom vplývať na druhých a byť inšpiráciou pre druhých. Ja sa budem snažiť v roku 2022 byť inšpiráciou pre vás a verím, že spoločne sa posunieme na nový level, jak som to povedal v tom projekte Driller. Ešte pozerám, že čo píšete, takže Štoky, držím palce na ultramaratóne. Wow, to je proste perfekt. To je proste perfekt. Janso píše, nevieš si dať hlasnejší mikrofón? Viem, samozrejme, počkaj, dám si ho takto, dúfam, že teraz to bude lepšie. Ospravedlňujem sa, dobre, že píšeš, tak dúfam, že teraz to bude lepšie. No, som rád, že hovoríš a že si to napísal.
Tomáš píše, zlepšiť sa v MMA, byť zdravý a kúsok vylepšiť formu, to sú také moje hlavné športové ciele. Budem ti v tom držať palce, ja si tu ešte nastavím mikrofón, snad to bude trošku lepšie počuť. Vládo, dúfam, že tento rok bude lepší a bude menej covidu. No, to dúfame všetci, ale čo ja chcem povedať a stále to opakujem, že každý z nás si musí nájsť spôsob, aby makal na sebe, aby ho nikto nezastavil, a preto aj ja som makal doma, v domácich podmienkach. Nechcel som si hovoriť, že fitka sú zatvorené, ale nájsť cestu, jak sa posunúť ďalej. Takže treba na to makať a nikto nás nezastaví. Janso, keď bol Štoky tučný a začal behať, tak si nezničil kolena? No to je asi otázka na Štokyho a predpokladám, že nie, keď chce zabehnúť ultramaratón. Ako všetko, keď človek robí s nejakou rozumnou mierou, tak nemal by byť problém, ale samozrejme, tak na to vplýva aj genetika a ďalšie veci. Janso... Vali, osobný tréning základných cvikov by sa u teba dal zrealizovať? Aj cenu by si, cenu, ak by si vedel, jednorazové stretnutie. Janso, už nechcem robiť nič individuálne a v podstate to je celý môj posun na rok 2022. Jediná možnosť, jak so mnou robiť, je buď so mnou cvičiť každý deň online naživo, alebo samozrejme aj zo záznamu, v projekte Driller.sk, alebo potom, keď chceš, aby som ti pomohol, aby som ťa naučil všetko, čo viem o fitness, o naberaní svalov, o chudnutí, o tom, ako si zostaviť jedálniček, ako si zostaviť tréning, ako prekonať stagnáciu. Môj najlepší program, ktorý ťa naučí všetko, čo potrebuješ vedieť, aby si mal dobré výsledky, tak to nájdeš na fitmagazin.sk, sekcia Pracuj s Valihorom. Pozri si to tam. Ak ťa to zaujíme, napíš mi, ak ťa to nezaujíme, v pohode, chápem. Toto je to, kde sa ja chcem posunúť, už nechcem robiť, a v podstate už to nerobím dlho, už aj rok nerobím individuálneho trénera. Ja si idem zacvičiť, sem tam si zacvičím s niekým, ale už to takto nerobím. No a tieto tri projekty, ktoré chystám na rok 2022, podľa mňa budú až na to, aby som to všetko zvládol, a práve preto nedokážem už robiť veci takto s každým individuálne. Takže prepáč, verím, že niečo z toho, čo robím, ťa zaujíma a ti pomôže. A snáď to zvládneš aj bezo mňa, však trénerov je veľa dobrých, ale... Málo kto vie dať dokopy video, audio, aj obraz, aj zvuk, aj tréningový program, aj to všetko vysvetliť, aj to všetko napísať, aj to všetko dať dokopy, a preto ja chcem ísť týmto smerom. Som si uvedomil, že mám dar od neviem koho, možno od Boha, alebo genetiky, alebo od rodičov, že... Ma to baví robiť videá, písať články, a takto sa chcem ďalej rozvíjať. No dobré, decka, to je asi všetko z nášho dnešného živého vysielania. Je to vlastne prvé takéto moje živé vysielanie, kedy som vám chcel ukázať nejaké fotky, nejaké video. Vidíte, že ešte to bolo kostrbaté, ale ja sa v tom budem zlepšovať. Takže verím, že občas sa takto stretneme. Ešte jedna vec, čo som vám zabudol povedať, je, že na webe fitmagazin.sk úplne dole máme registráciu na e-maily. Ja som posielal pravidelne každý týždeň e-mail s takými radami, ako sa zlepšiť, ako sa posunúť ďalej, ako na sebe makať, a s takými nejakými stratégiami, ktoré vám v živote pomôžu, takže ak by ste chceli odo mňa odoberať e-maily, choďte tam a prihláste sa, registrujte sa. A zároveň raz za mesiac som zvykol robiť webinár na nejakú zaujímavú tému, a to budem robiť jednak v projekte Driller, ale aj pre tých, ktorí sú registrovaní v mojom e-mailovom newsletteri. Takže
ak sa chcete dozvedieť takéto veci, ktoré vás posunú ďalej, zostaňte v spojení a na fitmagazin.sk a mi zadajte svoj e-mail dole a nikto nás nezastaví. To vám sľubujem. Ďakujem, že ste tu boli. Ja sa budem zlepšovať v práci na svojom tele. Budem makať s vlastnou váhou. Verím, že budeme makať spolu v projekte Driller.sk. Tým z vás, ktorí sa chcú posunúť a nevedia si pomôcť, nevedia si zostaviť jedálniček, strácajú motiváciu, nevedia ako trénovať a chcú, aby som im poradil, môj program Telo ako delo je tu pre vás. Budeme mať pravidelné konzultácie, to je to veľmi dôležité, taká veľmi dôležitá súčasť celého projektu. A verím, že sa budem, ako nie, že verím, ale budem sa zlepšovať aj v týchto videách, aj vo svojej videotvorbe. Chcem robiť menej videí, ale oveľa kvalitnejších, zaujímavejších. Je to taká moja láska, taká moja vášeň robiť videá. A v poslednej dobe ma chytili tieto živé videá, živé vysielania. Aj v tom sa chcem zlepšiť. Neverili by ste, koľko všetkého je za tým, ale nás nič nezastaví. Tak nech nič nezastaví ani vás. Registrujte sa na Driller.sk, ak chcete so mnou makať každý deň. Prvý mesiac zadarmo a potom za smiešných 10 eur. Vidíš, tam máš, Janco, myslím, Janco sa to pýtal, možnosť, ako so mnou cvičiť za 10 eur, to je mesačne, to je smiešná cena a je tam kopec ďalšieho obsahu. A teda verím, že sa v roku 2022, jak som povedal, naše cesty stretnú buď takto online, ale možno sa niekde uvidíme aj naživo. Nech vás nič nezastaví. Ja mám kopec plánov, dnes som vám o nich povedal a verím, že budete ich súčasťou. A verím, že aj vy nájdete svoju cestu k nezastaviteľnosti cez všetky prekážky. Hovorili sme, a nie, ani to nepoviem. Viete, aký bol tento rok, alebo predchádzajúci rok, ako sa to všetko menilo. Ale kto chce, ten nájde východisko z každej situácie. A to je môj hlavný odkaz pre vás. Nájdeme spôsob, ako prekonať každú prekážku, veď život je presne o tom. Prekonávať prekážky a nenechať sa zastaviť. Čím viac prekážok prekonáte, tým silnejšími sa stanete. No a ja sa teším na moje tri veľké projekty, ktoré chystám na rok 2021. Cvičenie s vlastnou váhou, coachingový program, kniha. Majte sa pekne, pozdravujem vás a vidíme sa niekedy pri ďalšom živom videu. Vlastne už tento týždeň, tento víkend, tréning s vlastnou váhou. Ja prehovorím Denisa, aby sme si zacvičili. Len ešte neviem, či to bude v sobotu ráno alebo v nedeľu ráno. Sledujte moje sociálne siete, Facebook a Instagram máte dole, ale hlavne sa registrujte. Čo sa robí na YouTube? Followuje sa na Instagrame, na YouTube sa čo? Neviem. A zapnite si aj ten zvonček, aby vám došli notifikácie. Aha, odoberajú sa kanály, takže odoberajte môj kanál, aby ste vedeli, že či v sobotu alebo v nedeľu. A verím, že dojdete. Budeme asi vysielať z Vejglejku, je tam dobrá Wi-Fi, bude tam, dúfam, že Denis, ale ja tam budem určite a zacvičíme. Keď tam nebude Denis, tak zacvičíme z vlastnou váhu, keď tam bude Denis, zacvičíme Animal Flow. Ja to skúsim vybaviť, Denis je dobrý chlap. Ponúknem mu nejakú malinovku alebo niečo a on sa hádam dá zlákať. No a ináč, viacerí ste sa pýtali na otužovanie, som rád, že vás tým motivujem, že vás to zaujíma, takže chcel som ešte spraviť video o tom, aj keď už myslím, že dve videá o otužovaní mám. Decká, to už je fakt všetko. Rok 2021 sa skončil a verím, že nebol úplne zlý. Môžeme sa z neho poučiť a byť lepší do roku 2022. Rok sa iba začína, ale začnite makať na sebe, či už so mnou, alebo bezo mňa. A nenechajte sa ničím a nikým zastaviť, ale myslite na to, že ten najväčší nepriateľ je vždycky tu. Čaute.